Všetci milujeme Slovensko, ale koľko toho o ňom naozaj vieme? Najstarší artefakt, objavený na území Slovenska, je soška moravianskej Venuše. Je vyrobená z mamutieho kla a má výšku 7,6 cm. Vedci sa domnievajú, že je stará asi 24 000 rokov. Na Slovensku sa nachádza viac ako 170 hradov a zámkov. Azda, najkrajšie z nich sú Oravský hrad a Bojnický zámok. A najzáhadnejší je Čachtický hrad. Najstaršia historická lekáreň bola postavená na hrade Červený kameň v roku 1649. Okrem liekov sa tu vyrábala kozmetika a sladkosti. Dodnes sa zachovala unikátna kniha receptov z roku 1727. Dóm svätej Alžbety v Košiciach je najväčší kostol na Slovensku. Je to najvýchodnejšia gotická katedrála v Európe. Obec Čičmany je známa svojimi tradičnými drevenicami. Je to prvé chránené územie na svete, ktoré podporuje folklór a historické tradície. Doteraz bolo na území Slovenska objavených asi 6200 jaskýň. Najväčšia a najkrajšia jaskyňa sa nachádza v Demenovskej doline v Nízkych Tatrách. Na Slovensku je 9 národných parkov, 1082 chránených území, množstvo jazier a vyše 1500 termálnych prameňov, čo robí krajinu rajom pre turistov. Na Slovensku sa nachádza geografický stred Európy, kostol svätého Jána Krstiteľa v Kremnických baňach. Slovenčina sa považuje za jazyk, ktorému rozumejú všetky slovanské národy. Preto sa nazýva slovanské Esperanto. Slovensko patrí medzi 3 krajiny, v ktorých žijú najkrajšie ženy sveta. Adriana Sklenaříková sa dostala do Guinnessovej knihy rekordov ako modelka s najdlhšími nohami na svete. Napíšte do komentárov, aké zaujímavé fakty o Slovensku poznáte vy.